Ďakujem pekne. Poďme sa o nejakom športom. Poďme sa porozprávať. Tak, patrí do kategórie letných, prevádzkuje to... sa celoročne, ale patrí do letných. Rozumiem, je to olympijský šport? Áno, je. Ten šport vyžaduje, aby bola prítomná okrúhla záležitosť zvaná lopta? Áno. Vrch guľov! A kto vrch guľov? Neviem. Fibingerová. Hele, pani Fibingerová, nehodili by ste nás na Žižkov? Jo, kluci, sedete si. Prípadne, mohli by ste ma vyhodiť pred americkou ambasádou. Dobre, čiže vieme, že je to loptová hra, tímová hra, tímový šport? Nepatrí medzi tímové športy, nie. Okay. Ale je tam lopta? Áno. Lopta je prítomná. To už viete. Mm-hmm. Je tam lopta? Byť lopta alebo medzi cymbal? Počkajte, chlapci, ale aký šport je solo? Ja neviem. S loptou? Tak tenis. Hmm. Je to tenis? Je. A je tu niekto, u nás dnes sedí, čo sa mu podarilo neuveriteľne sa v Grand Slame teraz akože blísnuť. Na Australian Open? Áno. Ty no, si to nebodaj zachytil. To priezvisko, čo, moja, nechajte to na Michala. Moja partnerka má rovnaké priezvisko, ako tak. Podľa mňa náš presne tajný tak. Host. A narodila sa mu dcérka pred pár dňami. Fakt vieš aj meno, lebo zatiaľ ideš dobre. Vieme, no, lebo Mišova partnerka má rovnaké priezvisko. Preto to registruje. To znamená, že pôvod tej famílie je niekde na Južnej Morave, predpokladám, niekde okolo Podivína, alebo áno, tam. No, to by sedelo. Neviem, že či prikyvuje teraz tajný hosť, alebo nie. Prikyvuje, ale nie si istý. Meno tej cerky, vieš. Okolo Břeclavy tam niekde. Meno cerky neviem, ale viem, cerka. Že to boli také dve krásne udalosti, ktoré sa mu prihodili v posledných dňoch a my máme z toho obrovskú radosť. Šialenú radosť máme. Jediný, kto nemohol prehrať v tom finále, boli Chorváti. Ja sa teším. A tak som si nejak hovoril, že ako rád by som stretol nášho mega úspešného tenistu, lebo toto sa už dávno nestalo a fakt sa to, mne sa to splnilo. Privolal som si ho do inkognita, dámy a páni. Michal, prosím ťa, aj s krstným. Filip Polášek. Je to tak, áno. Pekne. Toto je on. Pozdravujem. Gratulujeme. Filip, fantastický výkon, blahoželáme. Perfektne. Úžasne, naozaj, klobúk dolu. Filip Polášek. Že ja uhadnem športovca. Áno, ale niekoľko. Ty máš šťastie, Denis sa ti priniesť. Dobre, aj krstné meno. Dokonca povie genézu, ale to prebehlo médiami, Filip, že dva dni to bolo pred finále. Tak 2,5 dňa viac menej v austrálskeho času to bolo v piatok večer alebo z piatka na sobotu v noci. Že sa narodila dcérka. Olivia sa volá? Áno, Olivia Victoria. Chcem pocit, že to nemôžeš zapiť, lebo ťa čaká finále. Zapil som. Victoria dostala meno v deň narodenia alebo až po víťazstve? V deň narodenia, už bolo vybraté dopredu, takže to bolo čo náhod. Aj vy ste boli predurčení ako keby na to víťazstvo. Tak ja už som to víťazstvo bral, že už keď sa narodí, tak som vyhral, takže viac menej potom už do toho finále som viac menej išiel už iba s tým, že to už je bonus. Že... Je to veľká vzpruha, takáto informácia pred finále? Musím povedať, že je to obrovská vzpruha. Ani nie je tak vzpruha, ako skôr, že sa mi uľavilo. Tým, že som tam nemohol byť, tak naozaj som sa bál toho, aby všetko dobre prebehlo. A keď raz už všetko dobre prebehlo, tak ja už som to bral, že mám cerku, finále dobre, veď, vo finále som ešte nebol. Jasné. Ako, teraz môžem byť aj za blbca, no a nakoniec som za blbca nebol a vyhrali sme. Tak to takže tým pádom viac menej už naozaj to finále už som si len užíval. Obrovský úspech, fandilo naozaj celé Slovensko, aj Chorvátsko pochopiteľne, lebo s Dodigom si hrali. S Chorvátom dostal aj on takýto pohár, keď vy ho nosíte po Slovensku? Alebo on áno, teraz... to bola prvá naša otázka, lebo teda on si mal nejakú skúsenosť, ale viac menej vždycky na tých fotkách, ja som celý život, vlastne keď som videl tie odovzdávacie ceremoniály, tam je vždycky jeden pohár a dvaja hráči a hovorím, že ak to funguje, tak vlastne je jeden, ktorý dostaneme na tom kurte, ktorý je vlastne taký, akoby čo tam zostáva, lebo tam sú dole vlastne ten vlastne on je rovnaký, áno, len ten podstavec sa líši, že tam sú vygravírovaní všetci vlastne víťazi. A potom hneď po finále, tak tam už nás čakali vlastne dva poháre pre každého jeden. Veľká oslava to bola? To je životný úspech. Nebola ešte posledný, veľká. Ale... No Filip, ale šupol si šampanské z toho pohára, nie? Hádam. Z pohára nie, ale k tomu sme sa tak nedostali. To nie sú hokejisti. Tak vidíte, ty neviete oddychovať, chlapci, veľmi. My sme v piatmenej, priznám sa, že o piatej po obede sme zliezli z kurtu a o 10.30 už sme boli v lietadle. Mm-hmm. Takže, tak, ale prebiehali akože nejaké šampanské. Odkedy sme zišli z kurtu až do nástupu a aj v lietadle. Dobre, a vedeli druhí pasažieri v lietadle, kto s nimi letí? Priznám sa, tak teraz tá situácia v tej Austrálii je taká, že vlastne odtiaľ nikto nelieta, lebo oni tam majú veľké reštrikcie. Čiže to lietadlo, ak malo 50 pasažierov, tak 40 bolo tenistov. Takže my sme leteli vlastne spolu. Napríklad často sa mi stalo, že keď som prišiel do Viedne na letisko a vraceli sa z US Open alebo z akéhokoľvek tohoto takéhoto veľkého turnaja tenisti
alebo keď sa vracajú aj hokejisti, tak tie oči ľudí sú na nich, lebo predpokladajú teda, že sú to špičkoví športovci, tak ako vy. Ale čo je paradoxné vo vašom živote, ale veľmi zaujímavé športovo, že vy ste ukončili kariéru a potom ste to nakopli a s takýmto úspechom. Znamená to teda, že povzbudenie obrovské a ide sa na ďalší Grand Slam? No, s takouto víziou? Priznám sa, že asi určite áno. Ako ja hovorím, že človek, kým nemá Grand Slam, tak chce jeden. A keď má jeden, tak ich chce veľa. Už dva mu nestačia. To je so všetkým. Opäť to bude s Dodigom pravdepodobne. Neviem, teda nevideli sme sa nejaký čas, tak snáď sa nič nezmenilo, ale verím, že áno. A vy si ako vyberáte toho druhého do partie? Alebo ako sa to stane, že dvaja zahraniční hráči sa stretnú, lebo musíte si pravdepodobne aj trošku aj ľudsky rozumieť. Áno, tak ako s ním to bola to ešte obzvlášť taká náhoda, že on vlastne ukončil jeden takýto vzťah akoby s partnerom tesne po Roland Garros a hľadal niekoho na Wimbledon. To je podmienka, že musíte mať vzťah? Ja hovorím, my trávime spolu viac času než s partnerkami, takže je to niekedy, poznáme sa trochu viac. A trénujete kde? Ako sa na to? Trénujeme viac menej na turnajoch a plus nejaké spoločné prípravy prebiehajú. Napríklad on tu minulý rok pred sezónou tu vlastne bol na 2 týždne. A tento rok sme to tiež plánovali, ale potom tá Austrália bola taká všelijaká. Keby on prišiel teraz na Slovensko, je rovnako populárny ako vy. V opačnom prípade to funguje, keby do Chorvátska prišiel Filip Polášek? Priznám sa, že asi nie. Rozdiel je v tom, že ja som na Slovensku vlastne prvý Grand Slamový mužský víťaz. A Chorváti, tí tam majú toho, že Ivaniševič, Čilič vo dvojhre a nehovoriac o tom, že vlastne čo sme hrali v finále proti Pavič, Mektič, tak jeden z nich vyhral turnaj majstrov 2 mesiace dozadu a druhý vyhral US Open naposledy. Filip, ja verím, že nie ste posledný víťaz, teda aj vo vašom prípade nejaká dvojička by mu naozaj veľmi, veľmi... Potešili by sme sa. Držíme palce veľmi. Ďakujem veľmi pekne. Filip Polášek, absolútna tenisová slovenská špička. Filip, ďakujeme veľmi pekne, držíme palce. Ďakujeme veľmi pekne aj vám za to, že ste sledovali Inkognito. No a príjmite pozvanie aj na budúce. Krásny večer. Ahoj. Pekný večer. Šupol 4 šoty, to je pekné. Čo ti budú ličiť? Čo ti budú ličiť, ty chlúbča zolotenke? Až bym ťa pojímal, divčatesko zolotenke. Jojojo. Pojímal. Lepšie perleťovú ako kovovou. Lepšie perleťovú ako kovovou. Bezpredmetné a kovovou. Všetko ako kovovou. Aj bezpredmetné. Lepšie bezpredmetné je. Naprav si rúško, čo si mi z lásky vzal. Ja nechcem nič, iba... Dráždi mi hviezdy.